Pohode? Niečo sa ti leje, kámo. Hadica. Adam, hej, však skús naštartovať a uvidíš. Daj mne to, kámo, totálne. Úplne shit. On hodil hubu, ale pohode. Ale neviem, jak sa tam ide dole a stadiaľ to, že? No stadiaľ to, stadiaľ to je to. Tak poď ty. Výjazdy teraz sú asi mínus, tú Mesteckú skalu, tam som ešte nebol. A ja? A toto? A máš na jeho na to? Tak poď, kurva. Poď. To naučil. Toto je v piči, čo sa tu deje. Totálnej piči. To je v piči! Čo ti jebe? No ja som to pretočil, ja som to neohol. Čo ti jebe? To čo je? Mne sa to iba pretočilo, vieš iba... Hej, ale dotiahnuť by to chcelo. Dotiahnuť. Žijem. Tam hore máš nejakú chatu, tam som si dolebal. Hej. No tam hore máš súkromný pozemek. Že agresívny rolník 2.0 tam bude. Dobre. Ty si tu nevieš robiť čo chceš. No dobre, tú kameru nechytajte. Poprosím vás, že nechytajte tú kameru. Rozumiem vás, ale nechytajte tú kameru. Ja sa bavím s vami úplne normálne, tak nemusíte ma tu chytať. No nič, tak ideme na spatek. Asi hej, no. Hore sa nedostaneme. Ja som sa myslel, že sa dostaneme hore, ale tak sa ujebal na to. Teraz musím ísť vyvieť. Yes. Ľudia, to je úplne krátere všetko. Rozbité, totálny šrot, ale tak. S tým si ako poradíme, hádam.
Ty že iné fitko. Žije? Hádam. Čo, nehučím o to. Že? Neviem, čak ja som nechám odtačku, asi ja idem pozrieť dole, lebo... Yes. Tam snad sa rozsekal desi. V pohode? Hej? Fakt? Ty vole. Ďakujem Bohu za ten elektrický štarter. Takže dneska sme pofasovali už všetci traja, kámo. Pohoda, tak to má byť. Sa dám za strom, kámo, pre istotu. Ty piť, taký strom. A sme tu. Aha. To je asi najkrajší výhľad, čo som objavil úplne náhodou. Aha. Tak môžeme ísť tam. Dobre, jedem sa, ja to nakopnem, poď. Každopádne ľudia, ak sa vám takéto videá ľúbia a ešte nemáte odber, tak určite hoďte, moc ma to podporí a je to zadarmo, hej. Toto bude úplne hotovo, tento zjazd. Bohužiaľ, tu sa mi už vybila GoPročka, čiže ja budem moc rád, ak hodíte like a odber, keď sa vám video páčilo. Kúknete na ostatné videá, ktoré sú už teraz online na kanále a vidíme sa u ďalšieho videa.